Čaute dámy a páni, pri novom hernom týždni, pri hernom mixe, čiže 4-krát do týždňa na tomto mojom kanále budú vychádzať videjka a je jedno z jakej hry to bude, čiže momentálne začíname hru Back 4 Blood, kde budeme štrilať zombíkov. Čiže nebudeme kecať, idem vám poukazovať troška tábor a možno niečo sa aj priučíme, alebo tu získame nejaké body. Ako podotýkam, skúsal som tu už troška hrať, ale je troška náročnejšia tá hra na môj počítač, čiže prosím o strpeníčko, budem sa počas hry snažiť to nejako poupravovať, aby to nejako neúčalo. No a takže ideme pozrieť za týmto týpkom, že čo tu má pre na... Čo mi povíš? Neviem čo si mi povedal, ale ideme sa tu pokúkať. No, takže ukážeš k tomuto typkovi, ideme, máme nejaké peniaze, čo by som si mohol kúpiť nejaký ten kvérik, alebo... Haló? No. Peniaze nemáme, šany, čiže... Ideme dopreč odtalto a nemáme tu čo hľadať. A ideme sa pozrieť, tuto... Čau, hoši, ako? Čo zombáci, dneska neboli? Dneska neboli, hej, čo ty? Čau, Karle. Tu máme kampaň, tento nás vyšle na misiu. No dobro, dobro, čiže máme tu veľké kulové, momentálne ešte len začíname, čiže nič moc zatiaľ nemáme, no. Tu máme čo, od teba nechcem nič. Haló, slečna, dáte mi niečo dobré na podzu, pretože ja ste mi rázni. Ideme sa pozrieť na strelnicu, dámy a a tuto môžete strénovať svoj aim, tu máte svoje query a blbústky a ja si zoberiem túto srandu a idem si troška zastrieľať. Čiže dáme. Bum. Bum. A že nemám aim. Pozri na to. Bach. A idem si. Pozri na tej aim, že nemám aim. Pozri, dobro, že nemám aim. Pozri, kúkaj. Čupaj, dávaj. Dávaj, šani, zamír. Vám hlava ďalšia a ideš tuto strieľať, takto si tu môžeš šorne cvičiť svoj aim. No. Dobre, môžem si ten kver zobrať do misií, alebo nemôžem si ten kver zobrať. Ale toto by bol naložený dobrý kver do misií. No okej, dámy a páni, čiže ideme si vybrať nejakú tú misiu, pretože... Abaka ze svrbia prsty. Čo tu chrochtíte, ide sa do misií, halo? Čo tu máme? A môžem si prechádzať, momentálne hrám za Jima. Nož, dáme back a ideme si zobrať voľakúto misiu k tomu ujcovi vojačkovcovi, pretože vypadá by troška dosť nerudný. Jop, takže ideme na kampaň. Dáme si continue run, dáme si continue run. Čiže, pain train, dávaj. Takže sme v prvej misii, no takže. Nezúžim, čo si hovoril, ale v podstate bude vystrieľať zombíkov. A hádam sa, niekam dostaneme. Ukáž, tuto všade po dome máte poschovávaný nejaký ten loot. Môžete kšeftovať, tu vám nemôžete zobrať nič, ale momentálne my sa ideme baviť. Čiže, dávaj, halo, otvor to. Čau. A takto som hneď vyplý... kámo, ja som zabudol vyplnúť onek. Ty kokso, milujem takéto strelačky. Počkaj, ale tu som. Halo? Ja zobrať tieto mince. My now, daj mi peniaze. Ja môžem likvidovať aj auta? Ty koky. Kámo, idem strieľať zombákov a nemám nabité, ukáž. Čo tu máme? Laký ten ľud, halo? No veďte zombáci, dočkaj, peniazov mám. Ty kokso, idem vystreliť a... To som celý ja. Kámo. Bola pekná hitka. Máme tu ne... Počkaj, tu mi zasvietili love, že som.
nechal. A tu love sú dobré, ty tu nesmíš nehávať, halu. Čau. Čau. Takže to pozrieť do tohto domu, že čo tu máme? Toto môžem rozstreliť? Môžem to rozstreliť. Haló? A máme tu Shinyho veľkého. Na kde z ktorej strany dojde. Kámo, kto ste hrali hru Left 4 Dead, tak toto je upgrade verzia. Len sa to volá, že Back 4 Blood. A ja to hrám poprvé. Čiže ja milujem sakramensky, tak a máme tu veľkého chlapca. Kámo. A, dobre, je v cajku. Haló, Shiny, sme tu. Počkaj. Tento hnusak padol. Čaute, hoši. Jako? Počkaj, odkal. Odkal. Wow, ten bol šťavnatý. Koco. Ideme na teda. Čo tu máme? Mizni dole. Čo mňa tu furt peniaze ukazuje a ja ich nevidím? Neviem čo robím, ale hádam sa to. Ako dámy a páni, majte chvíľočku strpeníčka, momentálne zistím, čo všetko sa v tejto hre dá alebo nedá. Momentálne zatiaľ to mám nastavené na tú najľahšiu obtiažnosť, pretože absolútne netuším, čo v tejto hre sa dá robiť, jak sa lieči, takže majte prosím prvé dve epizódky so mnou strpeníčko, čiže ďakujem. Kámo, ale je to naložené, wow, to bola pekná hetka tuto. To sa mne lúpilo, kakso. Kde je Big Boy? Toto je veľmi nepríjemný šmejt. Keď ti dá facana letiť cez celú obrazovku a to by si asi nerád. No počkaj, ale... Teraz tu mám dilemu, ono by to chcelo... nejakú mapu alebo niečo také, lenže momentálne akože nie že by ma to štvalo, že to tu není, ale bola by jednoduchšia orientácia. Daj mi toto. Chcem to? Nechcem to, ostreľovací pušku nechcem, ale máme tu zďalšiu jeho typka a evidentne ten chýpnul. Čo tu máme dobré, ukáž mi nejaké to goodies, neviem čo som zase zobral, ale nevadí, na všetko časom príde. Wow, hej, no vánska, brz by sa všetci... Kde? Kámo, ten zžere nábojov. Ne. No, fajn. Vynikajúco. Tak, toto tu vyčistíme. Všetko pekne, tuto sombáci, poď tu dole. Tak ale šani nesrb sa dávali dole. Jako, počkaj. Náboje, výborne, na au, ďakujem za záchranu. Safety first, pain train. No a ďakujem pekne za také, že bezpečnosť na prvom mieste. Jump! Au, a zlomím si nohy. Nehovorím. Kámo, ale to bol dvojitý zásah tuto. Výborne, dáme dole, tuto tady to ideme a... Kámo, počkaj, dole je loot, ten tu nesmím nehať. Je to vyčistiť, ja idem zebrať, bez boku, nechcem ukážiť. Čo tu máme? Náboju a všetko, zadáčo. Počkaj, ale kde mám lekárničku? No, fasa, takže lekárni. Hej! Walker, kde si? Keď tu máme uľaký goodies. Isto, nestiem, peniaze som zobral, ďakujem. Haló, Walker? Walker, kde si Walker? Kámo, ale však skoč dole. Čo tam robíš? Kámo, dvaja Big Boy. Toto už není dobré. O tomto som hovoril. Pozri, koľko hnusákov ide. To sú nie obyčajní hnusáci, to sú hnusní hnusáci toto. Dávaj Shiny, dávaj. Krasivo ja. Ty ho chcete ešte, koľko sa tam budeš hodne držať? Pomôžem, tak ale musí sa. No ty si marný.
Dobre, dole, fajn. Čiže nemá zmysel te zvávať dole, keď ty nechcel skočiť z také malej výšky. No, dáme si lepší query, ukážte mi toto. Kámo, toto sa mi ľúbí. Kde si? Dobre, padol. Á, Walker sa nám spavnul, čiže... Vôbec sme sa o Walkera nemuseli báť, pretože ten blbec sa tu spavnul. Počkaj, mám keše! Vydrž, tu mám keše! Neviem, prečo sa mi sem hodí zvučka z Piratov z Karibiku, ale tá zvučka sa mi vážne ľúbi. Kamo, máme čisté a Walker, ty čo? Nač? Ty potrebuješ osobnú pozvánku, ale... Fuj, ten bol hnusný. Vybereme lekárničku a čo? Máme náboje, výborne, ďalšie náboje, doplníme náboje. Uľa, ako to tu začína byť hustvo, počkaj. Uhni! Kamo! Máme tu ešte niečo, alebo sme to vyčistili? Aha, ďalší týpek. Don't shoot me! Kde? Kde? Kao ty zombáci stále padajú, počkaj, tu mi to ukazovalo v lode. Peňáze, á, tu sú fajn, dengy. Áááá, to bolo šťavnaté toto! Zase dámy a páni, počkaj, že veľký chlap, á, tu veľký. Á, sa to zasekne občas. Čo ma akože štve. Ale to máme pôj. Kam odkáď ti zlomíte dále? Á, počkaj. Vypalíme im hnízdo. Je tu niečo? Jasné, keše. Fuj, ten bol hnusný. Počkaj. Aj tu sú náboje. To chcem. Počkaj. Poľa, čo sa stalo. Au. Ten ide sem. Čaká, na čo sa mi tam otáš teda? A kde teraz? Kam, koľko hnusákov je tu? Kde mám ísť? Haló? Kde máme ísť? Kámo, to je nálož. To je nálož. Milujem zombákov. A kde máš ísť? Nálož toto. Sme tu bezpečí, alebo čo? Kde? Kde teraz? Kde? Káš, si môžeš zdať to, alebo... Haló? Môžem tu volade skočiť? No dobré, ako tu sme na slepo, na hluchom míste, alebo počkaj, že tu sú peňažky. Lucky me, dávaj mi. Máme uľakú kravinku, ukáž toolkit, takže sme full. Čo je toto? Ukáž? Pozrieme do beničky, čo zaujímavé tam.
Počkaj, čo som to poviazol? Jaj? No, ale momentálne teraz sa mi hodí... Nehodí lekárnička, nepotrebujem, takže pokračujeme. No dobré. Takže teraz by som sa mal go back for hope a vrátiť naspäť, hej? Fajn, padol. A vy čo ste túto hru hrali, napíšte mi prosím vás dole do komentára, že či sa tu dá zapnúť mapa alebo nie. Bol by som vás za to veľmi vďačný. Ďakujala. Čo mi to tam ukazuje? Čo mi to tu ukazuje? A chales! Na čo mi je chales? Kamo! Jako je tu veľa vychytávek, mal by som na ne prísť, ale... nová hračka! Výborne! Climb over... Climb over the train, ale... Aha, počkaj. Lost my compassion for these assholes a long time ago. Hoši, zostaňte tam, kde ste. Môžem tu vyskočiť? Nemôžem tu vyskočiť. Jedine zoskočiť. Au! Takže to máme. Kde mám safe room? Kámo, ja som trošku z toho vypadlený, pretože to ešte neviem hrať, ale tak... Máme peniaze! Počkaj, takže sem musíme ísť. Mám safe room, čiže máme tu menšiu. Au! Takže tam ty si mi strážil dvere, teď. To je tokenečka. No, zatiaľ nepotrebujem, ďakujem. Ale toto si nenechám ujsť, tam boli zombáci. Čaute chlapci. Ja viem, že sa ma... pozri, koľko vás tu je. Hošani, po jednom. Každému sa ujde. Ty sú tu nastavaní, jak... ve výkladnej skrini. A to bola pekná hetka. Povedz ho o ľakých sračkách, alebo čo to bol... Au! To je ako, čo tam bolo? Peniaze, ďakujem. Mína. Takže oni mi to je ešte z tých oných. Počkaj, toto by som tu nerad nech... Čo to je? Vím, čo to je, ale neviem, jak to použiť. Máme peňažky ešte, sorry chlapci, že sa s vami nezabávam, ale momentálne som tu lutoval keše. Čo to tu máme? Žralo. To sa... Bude uhni hodiť keď do nášho oného kempu. No, takže ideme do safe house. Cut in the single mat, start deck. Otvor mi to a ideme na to, si to tu troška oddychnúť. Kámo, keď ti mám pravdu povedať, to je naložená hra. A sme safety. Complete. Normálne som rád, že sa mi to podarilo takto prejsť. No, pekne skôr máme.
Takže, díky dámy a páni tejto prvej epizódke, že ste sledovali ten herný mix, ktorý začítame už tento týždeň. Ďakujem, že ste si užili túto hru a napíšte mi dole do komentára, či budeme pokračovať Black for Blood, alebo skúsime nejakú inú hru, pretože táto hra ma dosť chytila. Čiže ja si myslím, že dáme na nejaký ten týždeň túto hru Black for Blood a budeme pokračovať v ďalších hrách. Čiže čo vy na to? Napíš dole do komentára, nebuď hnilý, like, odber a zdieľaj. Čau!